Toto je ukážková politická korupcia. Minister Šaško sa odvďačuje donorom a kandidátom strany Hlas. Toto je tá firma EMS, ktorá vznikla v máji tohto roku. Je to garážová firma. Žiadne skúsenosti, žiadne obraty. Pán Bauman kandidoval do Starého Mesta za stranu Hlas. A momentálne jeho otec vyhráva 100 miliónové tendre pod taktovkou ministra Šaška. Keď vyhrá táto firma, bude každomesačne dostávať čistého zisku vyše 500 000 eur. Po dobu 6 rokov. My tu máme pacientov, ktorí sa nevedia dostať inovatívnym liekom, minister Šaško im seka lieky a na druhej strane v tomto najväčšom megatendri ide prihrať takéto 100 miliónové zisky s priateľným firmám. Tento tender sa musí zrušiť, nemôže pokračovať ďalej a zároveň toto už je na odstúpenie ministra Šaška.